Ecoservice. A ja by som chcel veľmi pekne poďakovať za ten diskusný seminár, ktorý bol usporiadaný tu na, pretože to nie je ani pojem. My dokonca sa to neurobili a tie semináry bežia v Čechách, takže Karol, ďakujem veľmi pekne. Je to 14, ja som bol tam na troch seminárov, posledne to bola Dolní Orava, tam sa prezentovali čisté odpovede pre zbojnícku kartu. Našou povinnosťou je odovzdávať naše vedomosti, skúsenosti smerom dole, na jednej strane, na druhej strane, keď chceme odovzdávať, musíme prijímať nové informácie, nové myšlienky. A tak si myslím, že máme vždycky od tých našich priateľov z Čech, čo máme dať. Ešte keď sme boli spoločný federát, Československá federatívna republika, tak si myslím, že vtedy to fungovalo tak, že na Slovensku sme mali strediska, oni mali závody, my si mali závody, my mali odšetné závody, my si mali odšetné závody, my mali podniky, my si mali podniky, potom mali generálne riaditeľstva a proste vždy boli vyššie a vyššie. A čo sa týka odbornosti, tak musím tam povedať, že naozaj klobúk dole. My sme mali, oni mali výskumnosť vodohospodársky v Prahe, tam bol pán profesor Madera, pán profesor Bader, my sme mali na Slovensku výskumnosť vodohospodársky. My sme od nich prebrali všetky skúsenosti, ktoré boli, tu sme to riešili. Oni mali veľké projekčné skupiny, skupina Hydroprojekt, Pražský hydroprojekt, Brno, Ostrava, bolo tam České Budějovice, a my sme mali hydrokontu v Bratislavsku, potom bola pobočka v Košiciach. Takže vždycky boli krok dopredu, a keď ja som ešte bol na Pikosenských vodovodných kanalizáciách, tak sme tam robili pri našich technológov, na jednotlivých 12 závodov, ktoré boli, a vždy si prijímali niekoho z Čech alebo z Moravy. Správne to bol pán inžinier Sikora z Ostravy, ktorý proste chce sa pretarili technologické veci, či si neodborný. Si myslím, že to čistiarenstvo nie je tak historicky ďaleko. Čo sa týka domových čistiaren, tak to začalo okolo 90. rokov, to znamená, že máme nejakých 30 rokov. A čo sa týka klasického čistenia, tak to začalo ešte nejakých 50. a 60. rokov. A treba povedať takto, že Tatry tu na Slovensku boli ten výkvet a začalo sa čistením povrchu. Vysoké Tatry bolo proste ako v rámci aj Československej a Federatívnej republiky bolo vždy proste ako tá výkladná skriňa. Tu boli liečebne, tu boli rekreácia ROH a tu boli ukryté ešte turistický ruch. Takže my sme tak proste tu sa začali stavať čistiarne tých 50 rokov a 60 rokov. Na začiatku to boli štrbinové nádrže, emšerské studne a potom to bol biologické dočistenie, to znamená, že ale čo sa týka problémov, ktoré tu boli, sa tu liečila tuberkulóza v takých centrách, čo bolo Vyšné Hagy, centrum bol v Smokovci, Penzak, Palacka a Dolný Smokovec a takisto aj v Tatranskej Polianke a takisto v Novej Polianke. No a potom v tých 60. rokoch sa tam postavila čistiareň na čistenie týchto odpadových vôd. Čiže bola tu usadzovacie nádrže, bola tam aktivácia typu Kessener, boli tam dosadovacie nádrže, bolo tam chlorovanie, chlorovacia drž a kál, ktorý sa získaval z usadovacích nádrží, potom išiel na sterilizáciu, kde pod tlakom páry pri 105 stupňov dochádzalo k sterilizácii kálu a ten kál sa potom likvidoval. My, keď sme začali tu na Tatrách s čistením odpadových vôd, tak treba povedať jednu vec, sme boli sami začiatkom v roku 1964 sa spustila prvá čistiareň v Dolnom Smokovci, tak sme nevedeli vôbec, čo je to biologický proces, nevedeli sme o kále, nevedeli sme o žiadnych veciach, tak vtedy nám prišli z krají poradiť a prišiel nejaký proste ako expert priamo z Anglicka a tam proste nás učil a proste nám dávali informácie o týchto veciach. Samozrejme, tieto informácie my si potom predávali ďalej. To znamená, že áno, keď máme poznanie naučiť na súčasnej dobe, to musíme mať, môžeme to predávať ďalej a musíme ísť ďalej a stále dopredu. Ja by som vás chcel v našom príspevku poinformovať o trhu veciach, o legislatívnych veciach, o reálnom živote, čo sa týka obyvateľov v obsahu 2000 obyvateľov,
potom niečo povedať o našej spoločnosti a potom aké máme skúsenosti z realizácii a proste z praxe ako takej. Legislatíva je taká, vodný zákon jednoznačne povedal o tom, že domové čistiarne zabezpečujú úroveň primeraného čistenia ako obecné mestské čistiarne a zároveň bolo povedané, že v súčasnosti neexistujú žiadne legislatívne prekážky, ktoré by bránili realizácii decentrálnych systémov odpadových vod. A jak to je v praxi? Bolo usmernenie Ministerstva životného prostredia v roku 2014 a bolo tam príklad uvedený v tom, že v aglomeráciách, kde je domové čistiareň, to znamená aglomeráciu 2000 obyvateľov, je potrebné, aby v prvom roku sa odoberalo 12 zlievaných vzoriek a sa robili akreditovanou laboratóriu. Tak teraz mi povedzte, kto v domovej čistiarni 12 zlievaných vzoriek, keď sa ešte zoberieme, domová čistiarňa pre prevádzke a proste urobiť tieto analýzy odpadových vod. A zároveň bolo povedané, že v ďalších rokoch 6 vzorových ročných. To znamená, že tým pádom už každý investor, ktorý ako je, proste od takýchto myšlienky ustupí. Zároveň tu aj toto usmernenie rozprávalo o využívaní recyklácii vyčistenej odpadovej vody a takisto sa zaoberalo aj proste skalou. Ďalšie usmernenie, ktoré bolo, to bolo proste, ja si myslím, že to bol úplný klinec do rakvy, že bolo povedané, že individuálne systémy sú vodotesné žumby a malé čistené odpadových vod. Všetko bolo robené preto, aby sa stavali žumpy a že by sa nestávali čisté odpadové vody. Z jakého dôvodu? Štátna vodná spára tým pádom nemala problémy a celý povolovací proces bol podľa stavebného zákona a tým pádom by odpadol celý ten problém, ktorý ako je. Takže miesto výstavby domových čistení sa začali stavať žumpy. Jak to dopadlo? Dneska máme plno žump postavené, nemajú žumpy kde vyvážať, pretože nemajú kapacitu, ktorá ako je. V Slovensku nemá 1000 odkanalizované čisté odpadové vod, alebo má vybudované kanalizáciu, nemá čistárne, má čistárne, nemá kanalizáciu, čo zodpovedá 1,5 milióna ľudí. A Európska únia požaduje, aby sme my odstraňovali z domových čistární dusík a fosfor, aby sa z väčších čistení odstraňovali lieky, enzymy a drogy. A to znamená, my preto nemáme zabezpečené čistenie proste pre 1,5 milióna obyvateľstva. Takže akutná potreba na dobudovanie je financií 1,4 miliardy. To znamená, že kto to zabezpečí a jak sa to urobí. A preto si máme dať otázku na zamyslenie. Prečo sme tu, aké máme poslanie a aké posolstvo zanecháme ďalším generáciám. A to je bez ohľadu na to, že mám 82 rokov, bez ohľadu na to, že tu má sú 60-tníci, alebo 20-tníci, alebo 30-tníci. Všetko robíme pre ľudí a všetko robíme pre životné prostredie. Ekoservis Slovensko bola založená v roku 1990, bola zakladateľmi, otcom a synom. A neboli to jednoduché časy, keď sme to zakladali, tak našu spoločnosť, tak musím povedať, že neboli ani tlačivo na to, aby sme si mohli vypísať o založení spoločnosti a neboli žiadne kopírky, žiadne telefóny. Najvyššia úroveň, ktorá bol fax a rozmnožovanie sa robilo na tých výrobných strojoch a tak projekty, ktoré boli sa tiež robili proste špatkovým spôsobom. No v súčasnosti máme 50 zamestnancov a za tú dobu sme sa vyprofilovali tak, že robíme celú škálu čistenia odpadových vod od domovej cez kontajnerovú, obecnú, mestnú a potom v rámci plastového programu robíme všetky produkty, ktoré sú potrebné pre odpadov, bytnú užitú vodu, to znamená šachty, nádrže a proste rôzne proste ako iné potrebné nádrže. Tým pádom my robíme komplexnú činnosť, ktorá ako je, to znamená, že robíme čistiarne a hlavne, čo je v tej oblasti ďalšej, to znamená, že poskytujeme služby. To znamená, že robíme tam projektovú dokumentáciu, robíme servis technický, technologický, čo ako je, robíme ešte podporovanie. Takže my sme za toto obdobie vybudovali ako
3500 čistiarní a momentálne prevádzkujeme viac ako 350 čistiarní. Hlavným našou myšlienkou je, že vlastníme systém BCTS, to znamená biologický, kompaktný, technologický systém. V jednej nádrži prebiehajú všetky procesy, to znamená denitrifikácia, nitrifikácia, separácia. Čo sa týka domových čistiarní, tak to je aj téma nášho seminára, čo ako máme. To znamená, máme tu 6 veľkostných typov. Každá jedna čistiareň, ktorá ako je, má hrubé prečistenie, má terciálne dočistenie a má kalovú koncovku. To znamená, tu u tej domovej čistenie, tu nám vidíme hrubé prečistenie, tu vidíme terciálne dočistenie, ktoré je, a tu máme kalové brece na likvidáciu kalu. U väčších čistiarných šalpov je, tak to máme rozdelené, čiže tu máme tu samotnú čistiareň, máme terciálne dočistenie a máme tu kalové. Čiže to znamená, že prebieha proces komplexný, to znamená, že zabezpečujeme jednak prvé odstraňujeme hrubý nečistot, ktorý je na pritoku, a takisto máme zabezpečený likvidáciu kalu, pretože keď nezabezpečíme likvidáciu kalu, tak proces nám nebude bežať. Tu vidíme čistiareň na skalnatej chate. Je to čistiareň pre 10 obyvateľov, pre 10 ekvivalentných obyvateľov. Je to dvojplášťová čistiareň medzi tými dvoma vonkajšími stenami kurtena, kde zabezpečujeme tam proste ako izoláciu v zimných mesiacoch. No a tu máme väčšiu čistiareň, ktorá je BCT6 a proste taká čerstvá izolácia. No, postupom času, ako bolo, vzniklo v roku 2010, prišlo nariadenie vlády, kde sa sprísňovali požiadavky a predpisy a sú požiadavky na odstranenie dusíku a fosforu. Samozrejme, my sme tu čiste predtým navrhovali nejakú podmienok, ktoré ako boli, tak sme to museli celé prehodnotiť. A na naše čistenie, ktoré sme urobili nejaké úpravy, ktoré sú, čo sa týka veľkosti denitrifikácie a nitrifikácie. No a zase vlastne uzestovali na našom poligóne na uvesnej čistiarni a dostali sme také výsledky, ktoré ako vidíme, že za obdobie posledného roku, to znamená, že tu prakticky máme úroveň, ktorú potrebujeme dosiahnuť na účinnosti odstranenia HSK, takže tu sme účinnosti vysoko, odstranenia PSK takisto sme vysoko. Čo sa týka amoniaku, takisto sme dosiahli, takisto čo sa celkového dusíku týka. Tu nám bol problém, ktorý ako bol, tak to vyskočilo, proste nebol tam vtedy prúd elektrický. A účinnosti, čo sa týka celkového fosforu, to takisto dostávame, treba povedať s tým, že nie to môže biologickou cestou, ale musím na to dodatkovať nejaký problém, ktorý ako je. No, aká je história výstavby čistiarní na Slovensku? Tak my sme čistiarne začali, všeobecne začalo výrobať v 95. roku, my sme začali v 97. roku, no a malo to niekoľko etap. Prvá etapa bola, že bolo to videné ako biznisu, tak bolo tam kopec všelijakých, ktorí chceli vyrábať a ktorí chceli dodávať a proste v garážach a všetko možné. No a tým pádom sa to dostalo do nejakého takého silného stavu nekontrolovateľného. A v roku 2008 sa uskutočnila certifikácia, no a potom my sme v tej dobe robili čistiarne celoplošné, vo viacerých obsiach sme urobili, či to bolo v Čolíňom sme začali, Pichne, Čičarovce a tak ďalej. A tam sme postavili viac ako 1500 čistiarní. Čiže to bolo tak, ale potom začali námietky, hlavne zo Slovenského vodohospodárskeho podniku, toľko vyústí treba kontrolovať, nemôžeme ísť zaústiť do jedného otoku, do jednej vyústí viac čistiarní, pretože to nedá skontrolovať. A proste nemôžeme vypúšťať do podmokov a tak ďalej. Čiže boli tam také požiadavky, alebo proste takéto z pohľadu vodohospodárskeho podniku. Nakoniec ešte bolo aj tak, že ľudia na Slovensku v obciach sú leniví, že nedokážu postaviť čistiarne, starať sa o čistiarne, takéto veci.
Takže proste tu bol nejaký, v tom období bol pomerne nejaký veľký boj. Ale v roku 2011 bolo usmenenie Ministerstva životného prostredia a došlo k sprísňovaní podmienok a celkové proste sa aj boli stanovené nejaké kritériá v týchto veciach, ktoré proste ako nastali. Len treba povedať, že dneska sme v takej situácii, že štátna vodná správa prešla od Ministerstva životného prostredia pod Ministerstvo vnútra. Predtým štátna vodná správa, ktorá bola Ministerstvo životného prostredia, mala svojich právnikov, tam ich pravidelne školili, aj my sme tam chodili z praxe, sme tam ukazovali veci, ktoré sú. A dneska je taká skutočnosť, že proste je to pod Ministerstvom vnútra a o to odborné riadenie, ktoré ako je, tak proste nie je zabezpečené. No, zároveň pri tých domových čistiarniach nie je záujem štátu na podporu, v iných krajinách, v iných štátoch to vidíme a proste to je taký handicap, preto ľudia by mohli proste si realizovať stavať z rodných dôvodov, čo neskôršie poviem. No a samozrejme sú to aj zvýšené požiadavky, čo sa týka kontroly, čo sa týka monitoringu a kvalite vody na otoku. Tak dajme si otázku takú, obecná kanalizácia, čovka a skanalizácia čov alebo žúpa alebo domová čistiareň. Tak prvom rade treba povedať jednu vec, že domová čistiareň, keď je postavená, tak si vlastník si urobí sám projektovú dokumentáciu, sám si urobí stavebné povolenie, si postaví za vlastné náklady čistiareň, sám si prevádzkuje a zároveň zabezpečuje všetky legislatívne povinnosti. Čiže z pohľadu štátu tie náklady sú minimálne. Vznikajú tam otázky, čo som povedal na začiatku, že spätné využívanie vyčistenia odpadu a vode, čo bude zásobkov. Tak keď si povieme takto tu, že pre jeden rodný dom je produkcia kávu 5 kg, v procese máme 5 kg a produkcia prebytočnej kávu je 6 kg za mesiac. To znamená, že my by sme prakticky mali 1 kubík kávu z tejto čistiarne. Čistiarne má kubík, celkový objem, ktorý to domová. My to robíme tak, že dávame to do tých kávových brec a tým pádom je tam 1 až 2 kávové brece a prvého mesiaca treba dať a teraz čo s týmto? To znamená, že legislatíva vyžaduje, aby tomu prišiel tekal, aby to oddelala, že bolo proste preukázané, že kde sú kávu likvidované. No a my tvrdíme jednu vec, z praxe, čo sme, že vyčistenú odpadovú vodu kľudne môže dávať do zásobnej nádrže a polievať celú zeleň. To znamená kryky, okrasné kryky a trávu, ktorá tam okoje, a kalie môže takisto aj v tekutom, aj v tom stave dávať proste na tie okrasné rastliny. Samozrejme, okrem toho kál není nebezpečný odpad. Kál je komunálny odpad a pri jeho odvodnení môže likvidovať spoločne aj s komunálnym. No a tu vzniká teraz otázka taká, že jaké čistenie, či extenzívne, či intenzívne čistenie, ktoré to je. Takže my taký príklad poviem Chápa Plesnivec, tam samozrejme každých 10 rokov sa musí urobiť požiadavok o nové limity na vypušťanie odpadových vôd. Samozrejme tam je potrebné teraz postupné čistenie, je tam teraz jeden septik a je potrebné tam dať nejaký biologický stupeň. Tak sme uvažovali o tom, že čo urobíme, či tam dáme koreňovú čistiareň, alebo či tam dáme tú biologickú čistiareň. To znamená asi proste pre tých 15 rokov, to je garantný obyvateľov. No skutočnosť je taká, že treba tam vyviesť nejakých 45 až 80 kubíkov materiálu a teraz, keď tam máme mostiky cez tie jednotlivé, cez potoky, ktoré tam ako sú, tak vôbec to auto nedokáže to vyviesť. Okrem toho, to auto je potrebné tam, to auto to niekde dovezie a ešte potom musíme urobiť nejaký transport do toho priestoru, ktorý to je a samozrejme musíme tam vykupovať ten priestor, ktorý to je. Ale nie je potrebná elektrická energia. Kdežto u tej domovej čistenie, ktorá to je, kde vyvezie sa jedna nádrž, čo nie je problém, to na gazdíku sa vyvezie a sa osadí do biologického septika, ale je potrebná elektrická energia. A keď sme s chatarom povedali, to znamená, tak túto prvú alternatívu ja nedokážem zabezpečiť, ale keď mi dá súhlas na to, aby som postavil malú vodnú elektráreň, tak toto zabezpečím bez problémov.
Takže je potrebné skutočne vybrať a hľadať tie možnosti, ktoré sú. Takže je veľmi dobré, že na to máme aj takéto riešenia a potom je potrebné vybrať tú technológiu, ktorá je vhodná pre to, ktoré zaťažujú. Takže záver. Máme tu roviny požiadaviek, 4. Legislatívne, životné prostredie a povoľovanie stavby, technická, technologická úroveň, čistiarne a občan. A teraz poviem, kto tu tvrdí muziku u tohoto, že máme takýto stav na Slovensku. Všetko by sme mali robiť, aby sme zabezpečili požiadavky občana, že by sme zabezpečili lepšie životné prostredie. V rámci legislatívy robíme všetky podmienky preto, aby sme to sťažili. A nie je to len v rámci výstavby čistiarne, ale je to v rámci aj čerpania fondov, ktoré máme, či už v rámci environmentálneho fondu, ministerstva alebo z Európskej únie. A proste nie je možné toto preklenúť. Čiže my za týmto zaostávame. Treba vysoko vyzdvihnúť jednu vec, že technicko-technologická úroveň čistiarne už aj v tých rokoch 60. bola na vysokej úrovni tým, že sme im proste zabezpečovali, pretože sme mali aj tu na vývoj, ktorý ako bol v Čechách, sme mali hranice na Morave, Olomouc, kde sa vyrábali prezdušňovacie zariadenia, ďalšie veci, čerpadlá a tak ďalej. Čiže my túto technickú úroveň zabezpečujeme. Ale občan, ktorý je tu na to 4. na 4. mieste, bude na 1. mieste a všetko by si mali robiť preto, aby to smerovalo k tomu občanovi, aby sa zabezpečili. Tak toľko je z našej strany,